Vítajte pri Pokrovinách, vašej relácii o udalostiach v pokrovom svete. Čaká na vás ohliadnutie sa za minulotýždňovým turnajovým dianím na Slovensku a pozrieme sa aj na to, čo prinesie nový týždeň. Moje meno je Silvia a v nasledujúcich minútach vám všetko priblížim v najnovších Pokrovinách. Medzinárodný deň žien je pred dvermi a za redakciu Spät Poker TV prajem len to najlepšie. Ako darček si na MDŽ pripravili viaceré kluby špeciálne turnaje so vstupmi zadarmo, tak dámy, neváhajte a vyskúšajte si kartovú atmosféru v Bratislave či Košiciach. Vyhrať môžete až do 1200 eur bez rizika. A čo sa deje v kluboch samotných? Začíname na východe. Všetky slečny a ženy sú vítané v poker klube Monte Carlo v Košiciach už 8. marca. V klube si pre ne pripravili Ladies Free Roll s cenami pre prvú peťku v hodnote 500 eur. Nezmeškajte, turnaj začína už o 17. Cez víkend 11. až 13. 3. sa vracia najobľúbenejší turnaj východu Košice Weekend s garanciou 15 000 eur, na ktorom môžete zabojovať za buy-in iba 70 eur. Turnaj je vo formáte Unlimited Re-entry. Finálový deň sa odohrá v nedeľu a komu sa nepodarilo postúpiť, môže do turnaja naskočiť ešte aj pred začiatkom finále. Ak ste viac priaznivcom Cash Games, tieto tu na vás čakajú denne a na výber máte k dispozícii viacero stolov, na ktorých okrem cash akcie na vás čakajú aj skvelé bonusy. Poďme teraz do hlavného mesta. V bratislavskom Concorde túto stredu o 20. hodine budete môcť v MDŽ Ladies Night špeciáli hrať turnaj s garanciou 3000 eur. Bounty 100 eur bude uvalené na atraktívneho modela a dámy majú vstup do turnaja zdarma. Pre pánov je možnosť pridať sa za 24 eur, čo pri tejto garancii a množstve žien tvorí víťaznú kombináciu. Aby toho nebolo málo, Cash for Flash akcia ponúka možnosť vyhrať PlayStation 4 za 4 rôzne kombinácie farby na cashovom stole za 24 hodín. Ak PlayStation nechcete, Concord vám ponúka 250 eurovú odmenu za vaše farby. Minulý víkend sa tiež odohral Satellite o zaujímavé vstupenky a počas neho sme vyspovedali známeho Juraja Lišku. Cash game alebo turnaj? Turnaj. Najvyšší buy-in? 1000. Najvyššia výhra? 30 000. Dealer, muž alebo žena? Nerobím rozdiely. A dealerke sa pozeráš do očí alebo súperke alebo do výstriu? Záleží od toho, kto tam sedí. Ktorá je obľúbená karta? A deviny. Ktorá naopak neobľúbená kombinácia? Tých je viac. Rozhodne 8, 3, 7, 2 a podobne. Ale neznášam kone najviac zo všetko, lebo vždy k nej vypadnem. Pivo alebo whisky versus voda alebo čaj? A pivo v lete, whisky v zime. Čaj v zime, voda v lete. Kedy si začínal s pokrom? Myslím, že už okolo 18, ale to boli také fakt len začiatky a potom neskôr, od, dajme tomu 25, už to bolo cez kluby a cez kasína. A pokiaľ máš ísť do olinu preflop, chceš mať pár alebo dve vysoké? Desiny plus. Točil by si s desinami, pokiaľ by si bol na finálovom stole o turnajový život s druhým najväčším chip leaderom? S desinami nie. S desinami nie. Odkiaľ by to začalo? Od queen, jackov? Minimálne queeny, ale záleží, aké by boli money jumpy a tak ďalej, samozrejme. Aká je kombinácia kura v trúbe? Kura v trúbe? Tak počkaj, teraz si ma naskočil. Neviem, 8-3. 10-8. Tvoj obľúbený svetový hráč? A teraz čo? Jedného si vyber. Negranu. Slnečné okuliare mikina, alebo niečo podobné ako na zakrytie? Slnečné okuliare iba keď máš čipu oči, inak nepotrebujem. Za uplynulý mesiac hodnotíme výkon jednotlivca, ktorý dupol na plyn a zrýchlil z 50-ky na 200-ku za 2 sekundy. Martin Stady 23 Ilavský minulý mesiac doslova ničil online stoly, kde si okrem peňažných výhier odniesol aj vstupenku do Monte Carla, len aby svoje ťaženie presunul aj na live stoly, kde opanoval poľský šampionát v Košiciach za extra 10 000. Tomu však samozrejme nestačilo, veď železo treba kuť za horúca. Presunul sa teda o 1000 km na západ do českého Kings, kde si uchmatol hneď prvú trofej z warm-up turnaju série Eureka. V súčasnosti na priebežnom druhom mieste v main evente má tento rodák z Popradu pokrova úspešný začiatok roka.
Len pred pár hodinami sme spoznali nového víkendového šampióna v Bratislave. Ďalšie vydanie Banco Casino Super Weekendu spoznalo nového šampióna, ktorým sa stal Martin Midlárik. Za svoj výborný pokrový výkon počas turnaja si odniesol z Banco takmer 4400 eur. Gratulujeme ďalšiemu víťazovi. Už zajtra v utorok si budete môcť zahrať špeciálny Ladies Night s garanciou 4000 eur, usporiadaný k Medzinárodnému dňu žien. Dámy budú mať prvý buy-in úplne zadarmo a každá dáma po registrácii bude odmenená najkrajším kvetom ružou. Pre najúspešnejšie ženy v turnaji sú pripravené skvelé odmeny, ktoré potešia nejedno ženské srdce. Od začiatku tohto mesiaca sa spustila štvormesačná turnajová liga, do ktorej sa postupne vyzbiera solidná porcia eur, o ktorú zabojuje na jej konci vo freerole top 100 hráčov. Okrem najlepších eventov v banku nájdete aj najlepšiu cashgame akciu od blindov 1 a 1 euro až po tie najväčšie hry hrávané na Slovensku. V Banco Casino nezískate eura iba od pokrových protivníkov, ale môžete získať aj rôzne bonusy, ako napríklad BetBeat Jackpot, ktorý už presiahol hranicu 16 500 eur. Všetky potrebné informácie o súťažiach, pripravovaných a uplynulých eventoch nájdete na stránke kasína či na facebookovom profile Banco Casino Bratislava. Najčerstvejšie informácie z rozvadovskej Eureky. Do dňa 3 sa prebojovali naozaj hviezdne slovenské mená. Z priebežne druhej priečky postupuje Martin Ilavský s 840 tisícovým stekom, na treťom mieste zatiaľ Dávid Urbán s 837 tisícmi, Dušan Prívozník v boji so stekom 209 tisíc, Roman Lakatoš hlási 187 tisícový stek, Palo Chalupka si nesie 108 tisíc a šortom je Marek Blaško so stekom 72 tisíc. Každý z nich však už má istých 2100 eur, čo je určite pozitívna správa. Držíme palce, bojuje sa o titul a krásnych 120 tisíc eur a preto mi neostáva povedať nič iné ako chlapi, doneste to domov. Nezabudnite, že spadepoker.tv vám poskytne to najlepšie zo sveta pokru, jeho lifestyle, turnajového kalendára či špeciálnych akcií pre živú hru. Sledujte stránku pre to najlepšie z pokrového sveta. To najzaujímavejšie môžete tiež vidieť aj na našom Facebooku, YouTube alebo Instagrame. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia opäť o týždeň pri nových pokrovinách.